Ahojte, vítam vás pri ďalšom mojom videu. Dneska som si pre vás pripravil tento model od výrobcu De Agostini. Model je v mierke 1:43 a ide o automobil McLaren SLR z roku 2004. No a vyzerá fakt super, akurát je v čiernej farbe, tak ja dúfam, že bude dobré svetlo na to, aby ste ho teda parádne uvideli, keď ho budem aj otvárať. No a myslím si, že môžeme sa rovno na ňo bližšie pozrieť. Tak toto bol teda model Mercedes-Benz McLaren SLR z roku 2004. Naozaj veľmi pekný kúsok, aj v tej čiernej farbe vyzerá naozaj super. No a keďže ešte v samotnom balení sa nachádzala aj takáto kartička s technickými informáciami, tak ja vám ešte takto nakoniec videa prečítam aspoň nejaké informácie o tomto aute. Takže nachádzal sa tam 8-valcový motor, ktorý mal objem 5,5 litra, dosahoval výkon až 460 kW, čo je 626 konských síl, mal len 5-stupňovú automatickú prevodovku. Maximálna rýchlosť tohto auta bola 334 km za hodinu, z 0 na 100 zrýchlilo za 3,8 sekundy, no a taká priemerná spotreba bola približne až 15 litrov na 100 km. Tak to by boli nejaké krátke informácie k tomuto autu. Ja dúfam, že sa vám toto moje video opäť páčilo. Ak áno, viete, že vy tam môžete dať nejaký ten like, môžete napísať aj nejaký komentár pod toto video. No a ja len dúfam, že sa spolu uvidíme aj pri ďalších mojich videách. Čaute!